krajskej hvezdárni a planetáriu Maximiliána Hela nájdete v týchto dňoch zaujímavú výstavu s názvom Vesmír očami detí. Výtvarné práce detí zapojené do súťaže pod názvom Vesmír očami detí sprístupnilo Žiarske planetárium vo svojich priestoroch. Práce sú rozdelené do niekoľkých kategórií. Ide o výstavu výtvarných prác detí základných škôl a umeleckých škôl. Tá súťaž sa volá Vesmír očami detí a je to už tradičná súťaž. Koľko prác sa v tomto roku prihlásilo do súťaže? No, môžem povedať, že tento rok tých prác bolo trošku menej ako v minulosti, takže sme prekročili síce 300 kusov prác, ale v minulosti bolo tých súťažných prác viac. Porodcovia prihliadali v podstate pri hodnotení na 3 také hlavné okruhy. Tým prvým z nich bola použitá technika. Potom sme hodnotili kompozíciu, čiže rozmiestnenie tých jednotlivých prvkov na tom obrázku, aby sa na to dobre pozeralo, aby oči neodbiehali tam, kde nemajú. No a v neposlednom rade teda hodnotili sme aj samotný námet, čiže čo ten obrázok vlastne znázorňuje. Boli sme ale aj príjemne prekvapení, že niektoré tie deti zobrazovali aj nejaké reálne astronomické javy alebo udalosti. Takže sme sa potešili, že deti z nášho kraja teda nielenže pekne kreslia, ale tiež majú určité vedomosti o tom vesmíre. Tiež nás viac zaujali práce, ktoré boli pekne farebné, s farebnými napríklad oblohami, a preto by som teda chcela vyzvať do ďalších ročníkov detí, aby sa nebáli tých farieb, aj keď vesmír je väčšinou čierny, ale nachádzajú sa tam krásne sfarbené hmloviny, ktoré vyzerajú už neskutočne, ako keby ich niekto maľoval vodovkami. No a samozrejme môžeme zapojiť aj tú fantáziu a maľovať niečo, čo v tom vesmíre naozaj nie je. Rada chodím do planetária, pozorujem hviezdy. Inšpirovalo ma to, keď som tu bola do planetária pozrieť sa, tak som našla tú inšpiráciu. No, tak som niečo skúsila nakresliť a dúfala som, že to vyhrá. Zapojila som sa do súťaže, pretože ma baví veľmi kresliť a mám aj rada vesmír a aj sa zaujímam o vesmír. Aj toto planetárium sa mi veľmi páči. Bola som tu už viackrát a k tvorbe ma inšpirovala knižka. Inšpirovalo ma to, že ten vesmír nemusí byť len taký čierny, tak preto som tam nakreslila aj to vesmírne tornádo, ktoré proste tú čiernu tmu pohlcuje, a dal som tam také veselšie farby, aby to vyjadrovalo, že ten vesmír nemusí byť len o tej čiernote a prázdnote. Verejnosť sa môže dostať v rámci otváracích hodín planetária alebo teda počas dohodnutých návštev, teda aj mimo návštevných hodín. A výstava v tejto zostave aj s víťaznými prácami, s postupujúcimi prácami to bude do konca mesiaca marca. Potom odoberieme tie postupujúce práce, doplníme ďalšími prácami a tá výstava tu potrvá ešte do konca apríla. Víťazné práce si tak môžete pozrieť ešte niekoľko dní. Súťaž je zložená z 5 kategórií a z každej kategórie postupí 5 prác do finále. Postupujúce výtvory budú zaslané začiatkom apríla na celoslovenskú súťaž a nahradia ich nepostupujúce práce detí.